Takže, je dneska 6. február, dobrý, je 6. február 2018, 11.40 aj dačo, ja som sa pred necelou hodinou dozvedel, že tu je tlačovka, mala byť teda, lebo teraz je dočasne zrušená, ak ja som priplachtil na miesto. Počkajte, niečo sa tu deje. No a tu som v parlamente. Ja sa to rýchlo iba dozvedel. A názov tlačovky mal byť, tu vám to prečítam, lebo stále čakáme, to musím sledovať. Prehľad je oznámenia. Názov tlačovky... Strácame trpezlivosť. Nová koncepcia fungovania policajného zboru a jeho inšpekcie. Prezentovaná stranou Most Heat. Hej? Pretože oni idú meniť, tak som povedal, povede sa, najväčší jojkári. Strašne si toho redaktora tam? No to je jak trhací pes, rozumiete? Ani strašne neozývam. Počkajte, to ešte odo mňa za toto. Áno. Nebudeme kamaráti, keď mi kameramana budete toto. Čo? Ale však... Skratovú situáciu mám, viete. Ale tak vy máte koľko skratových situácií, viete. Stačí, viete. No. Nemôžem chlomať, ja s tým problém nemám. Martin, Dáňo, Jean, ešte aj reklamu mi spraviť. Dá to do jojky? Martin, Dáňo, redakcia, Jean. Tu sme dneska prišli na tému policajná inšpekcia. Filmujem práve najväčší profesionál z redakcie TV Joj. Nie? Tak, možno aj kamaráti ešte budeme. Ja uznám, ako skratovú situáciu, viete, ako to... Môžem vám urobiť úvod celý, ako sa pripravím trošku. Lebo akorát som ja robil živé vysielanie. Vidíte, tuto s tým pánom, čo ma napadol vtedy na tej súdnej rade, lebo som na nej meril kameru. On dneska mierí kameru, ale jeho nikto nebije. Práve, že ja som rád, že ma filmuje. No, ale ani vás nikto nebije. To je ten problém. Skočili ste mi po kamere. Buchli ste mi po kamere. Pozrite sa. Tak ukážte ešte raz, dajte. Takže keby ste ho raz napadli, no, tak niekto ukazový má. Áno, že ste kamaráti, nie? Aj s pánom Migalom nás spravíte? Znači, keď ja robím. No, idem dopovedať, čo vlastne, prečo sme tu prišli. Policajná inšpekcia, hej. Policajná inšpekcia, vidíte, aj sa pobavím tuto v parlamente. Išli hovoriť o policajnej inšpekcii. A teraz fakt už neviem, či ma neodpočuli, lebo ja som dobehol na miesto. A ja jediný mám tu špeciálny dokument, to uvidíte potom v mojom celom videu. Ešte počkáme, či sa to tlačovka uskutoční. Možno sa už aj pripravia teraz, jak to poviem. No ale však nech budú pripravení. Tu je ministerstvo. A už ide. Počkajte, už ide tento hlavný most. Čiže tá tlačovka nebude tej policajnej inšpekcii tu? Neviete čo? No dobré. A znova vo firemných farbách sme. Ja v zelenom a vy v červenom. No, dopoviem ešte rýchlo. Takto si toto nastavím. A je, by sa to mohol ukázať. Tu je dokument z ministerstva spravodlivosti. To je unikát, ako tu vám budem pozerať, lebo mám tu dve kamery. To je unikát, hej. Pretože Most Heat to je Žitňanská. A Žitňanská ešte povedala predtým, že políciu treba vyňať z rúk Smeru a tak ďalej, všetko možné. A na druhej strane, čo to je za schizofrenická ministerka, keď teraz ide meniť pravidla, teraz som tu stretol na odbore Kotleba, ktorý išiel, ide meniť pravidla inšpekcie. Sama hovorí, že inšpekcia funguje nezákonným spôsobom, nemôže byť vyšetrovacím orgánom pod ministrom. Sama to tvrdí. A tu si pozrite sa. Ministerstvo spravodlivosti, dovolanie
Minule oslobodili jedného policajta na najvyššom súde a ona dala dovolanie. Ja sa pýtam, čo to je? Na čo ona dáva dovolanie, keď vie dobre, že inšpekcia nezákonne funguje? Najvyšší súd rozhodne proti inšpekcii, že nemohla vyšetrovať toho policajta, nezákonne získané dôkazy a ona tam podá dovolanie. Však vám ešte tu ukážem. Tu je špecializovaný trestný súd, všetko. Hej. Podpis, povedzte sa. Sebavedová ministerka, obrovský podpis, takýto cez polovicu strany podpis, keď podpisovala to dovolanie tomu chudákovi policajtovi. Takže, jak takáto ministerka, chora na hlavu, tu môže robiť niečo? Zaťažuje súdy zbytočne, zbytočnou agendou, lebo na konci aj tak bude výsledok prospektov policajta. Tam podľa mňa nevie ľavá ruka, čo robí pravá a iba to podáva tak, aby to podávala proste, hej. Čiže tým sa treba zaoberať, že... A to sú také treba otázky klas. Minule tam dala pokutu 34 eur, niekto dostal, taká dopravnej priestupku, zase tam bola inšpekcia, oslobodené to bolo, alebo to. Zase tam dala ministerka dovolanie. Tu konkrétne v tom prípade policajta pre iný prípad, hej. Takže do nekonečna dáva... nerešpektuje rozsudky najvyššieho súdu. Ona mohla dať dovolanie voči tým základným odvolacím a tak ďalej, ale už dva rozsudky sú, ktoré sú nezrušiteľné stále. Hej. To je dovolacie senátu 5-členného najvyššieho súdu. Dobrý, nebude tá tlačovka s tou inšpekciou? Nebude tá tlačovka? Kedy? Neviem, že nemám. Nemáte hlas? Tak ja za vás poviem, keď chcete. Ja vám pretlmočím. Takže nepríde vôbec ani dneska, ani zajtra? Dobre. No. Takže pán Gábor stratil hlas. Tak, neviem, na čo ime na hlas, keď aj tak to imám. Majú tam toľkých straníkov, toľkých poslancov a oni rušia tlačovky, aby to bol ten hlas. No ale ešte rád, aby sme sa zamysleli, však idem teraz za hrabinou, že čo si o tom myslím, však ja som bol v šoku, ja som tu vyrazil teraz 40 km, pozrite sa, ten som narýchlo sa poobliekal, utekám sem, že čo to tu sú za tlačovky? O tom, že inšpekcia je nezákonná, tak stačí to rešpektovať a podľa toho sa zriadiť. Ale teraz čo? Navrhli zmenu zákona o inšpekcii, teraz vraj má prísť prúd Žitňanskú všetko, že Žitňanská bude menovať tých najväčších funkcií. No hlúposť, zase to bude podľa mňa zle spravené, nedajú sa vyjadriť ani odborníkom toho návrhu zákona. Pochybujem, že by oslovili nejakého Harabina, čo je najväčším kritikom inšpekcie a tak ďalej, hej, alebo niekoho ďalšieho. Zase niečo nakonštalujú a zase to bude na hovno, hej, na prd proste, ako by som bol slušný. Tak to bude vyberať. A pán Kovačič. Pána Kovačiča musíme vyspovedať, najlepšieho redaktora. Jaj, tu som chvíľu v parlamente a tu sa dejú veci. Čiže, čo to sú za schizofrenické postupy strany Most Híd? Schizofrenické. Ale bolo na objednávku robené, hej. Pojďte sa. Pán Čulinský. Pán Pčelinský, a váš predseda hovorí, že Kiska vyhrá voľby, to čo je? Že tak máte preskúmy, že vyhrá voľby. A to ste kde počuli? Však včera v Gáske robil také video s ním a tento mu hovorí, že také máte preskúmy urobené, že neposadíte vlastného kandidáta, pokiaľ pôjde Kiska do voľby. My nemáme žiadne preskúmy urobené, no? To je jedna vec. No? A druhá vec, jediný prieskum, ktorý vyšiel, je Focus, ktorý vyšiel tento týždeň. Ano. A ktorý hovorí o tom, že Kiska je stále najdôvernejší politik. To je celé. No, ale prečo robia najnedôvernejší, možno by bol po Ficovi druhý, rozumiem? Oni robia, oni robia. Aj otočené. Robí sa aj len, nebol asi zverejnený, ale robí sa aj na... Ja počúvam, Kolár hovorí, že takí sú prieskumy, že nemajú šancu, že Kiska vyhrá všetky voľby na svete. Nie, pomaly, nie. Tak to povedal. Nič také nepovedal, čiže netreba prekrúcať slova pán Daňo. Hej, to je jedna vec. A druhá vec, my sme povedali, že v prípade, ak Kiska nebude kandidovať, ano, tak veľmi pravdepodobne budeme stavať vlastného kandidáta na prezidenta. A pokiaľ bude kandidovať, ano, tak to mení situáciu, pretože
súčasnosti Kiska je veľmi silný kandidát, aby to obhájil. Ale práve ja si myslím, že on kandidovať nepôjde, lebo už sa vyjadril viackrát, že... Hej, musím poďakovať tu pánu Pšolinskému, mi kúpil kameru, čo mi Katrinec rozbil. Musíte uznať, že to bola chyba tu dotiahnuť Katrinca. Pán Daňo, netreba klamať a treba povedať pravdu, si, aká je pravda, že pán Katrinec tu prišiel z LSNS aj po výbore. Katrinec išiel vonku s Kotlebom a s ďalšími. Nie, oni sa tam stretli dole, sa mi zdá. Nie, ale vy ste ho tam udávali slovo. Nie, to nie je pravda. Krajňák, nie vy, Krajňák. To nie je pravda, no. To nie je pravda. Hm. On tu prišiel z LSNS s nami a kto požiadal o udelenie slova Katrincovi, bol pán Marián Kotleba, treba si prečítať záznam z videa. Musíte viac sledovať moje videa, aby si zistili, že to je zločinec, recidivista, kriminálnik. Viete, no, ako... Tak aj dopadol. No, dobre. Tak aj dopadol. Išiel za vidierku a... Tak, no, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ja sa musím pripojiť, bo mňa aj sa nebezpečne vyrážal, niekoľkokrát bolo trestné oznámenie na ňo, sa vám vyrážal, zabitím, toto, tamto. Tak ale, pozor na takých ale, ľudí. Ale ja vždy hovorím, padni komu padni, no. robíš prúsery, no. Tak sa zodpovedaj potom. No. A tu mala byť tlačovka od policajnej inšpekcii, zrušili nám to mozit, že vraj nemajú hlas dneska na tlačovku. Hodinou zrušili. Hej? A vidíte, nechali nás tu doteraz stať. Tak asi Kalín zavolal a im to vysvetlil, ako to má byť. No, lebo už boli netrpezliví, tak im povedal stopol ich asi, nie? No dobre. Dobre, majte sa. Ešte musím tu, ešte toto. No, takže čakáme. Moment. Čakáme ešte túto, tak končíme. Jaj, no, takže idem si toto ešte preskúmať a utekám ďalej, lebo toto je zničujúce, čo tu sa deje. Toto je. Ja som nedopovedal, ako píše tento. Že Gábor Gál nemá hlas. No, tak čo sa to napíše, aj tak to prečíta. Hej, idem. No. Takže... Toto je suknička. Zase takto. Chodí som týždeň. Ukážeme celú. Tuto aj pôjde sa suknička. To minulé vás kritizovali také, že tak sa nemá chodiť do parlamentu. A vy provokujete naďalej. Viete, koľko vás kritizujú? Bojte sa, aby nejakí muslimovia tu neprišli. Bojte sa, aby nejakí muslimovia tu začali byť v parlamente. No, trochu to prerušilo. Prišla pani Cigániková v mini sukni. No, ona nenechá sa poučiť, viete ako. Hovorím, že bojte sa, že aby tu nejakí muslimovia neboli. Muslimovia, lebo raz jej zle spravia. Potom bude plakať, hej. Lebo keď to takto pôjde, za chvíľku tu budú aj v parlamente. Ja som išiel raz s taxikárom v Paríži, moslim bol. Tam je veď, že mnohí, hej. A my potom, vtedy mi vysvetlili princípy, že prečo vlastne oni tak napadajú tie ženy, že provokujú minisukniach a tak ďalej, hej. Odborím na školstvo. Tu dneska všetkých stretíme dneska. Dobrý. Krásne, potkajte. Natáčajte. No čo povieme, lebo komunálne voľby idú. A som počul, že si... Pravidelne ste humenom, pán Daniel. Odbory teraz ideme nahlasovať aj ku vám. Pravidelne ste humenom a rozprávate s mojim protikandidátom. Ktorým? Pravidelne v reštaurácii. Áno. S týmto. Sa vám porochnavím. Áno, pravidelne. Ale však on ešte nehovoril, že je kandidát na 100%. No ale čak vy tam viete, ste s tým Molnárom prepojení. S jakým Molnárom? Ale presne. S tým mesom kombinátom? Molnárom, z Lipšicom. Ale jaj, no. Ja Lipšic, však teraz si pozrite moje posledné video, jak som ho pod holú zemplom pochoval. Lipšica. A tak vy viete, tak zahmliť. Najhlúpejšia jadovka, ale to som výsledne povedal, najhlúpejšia jadovka na Slovensku. No a vy nejde si kandidovať? Nie. No jak však ste to... Ja už mám vyšší princíp, ja idem na prezidenta. Ale však ste to sľúbil, keď ste boli... Ja idem na prezidenta. Ale však ste to sľúbil. Ale však ste to sľúbil. Ale môže mi aj poslanecký klub, môže mi dať ako koľko, 15 hlasov teda na prezidenta. Ale tak si chcete do Humenného kandidovať, ale už prečo nejdete do Humenného? Vyberiem, možno aj vás podporím. Napíšte mi list. No. A ja tak sa mi pekne rozprávam. No, ja si tak natáčam, že by bola no. Pravda. Takto, stretli sa s pani. A budete tu aj vysielači? Nie, ja som. Dneska si už druhá, čo ma natáča. No, lebo viete, aby bola pravda, lebo vy to zostrihnete z toho kamaret. Ne. Tak, čo, ale vy idete kandidovať, som počul. Neviem ešte. Asi som vás videl teraz pri Harabinovi tam sedieť, nie? Na tom Rusínsky dní. No tam ma posadili. No, áno. Tam ma posadili. Tak. Tam ma posadili, ale povedali, že to je protokol. Áno. Čiže každého posadili, kam organizátor sme dostali čísla. Tak. Nie, ja som si nej sadla a ja nemám problém s nikým. Má peklo doma, už manželka mu robila, že s frajerkami chodí, rozumiete? To ja neviem, to ja určite nesmiem. Ja si profesionálne sadím ku každému a s každým sa viem porozprávať, viete. No tak čo by tam stalo, prok nám riešite. No ale on
nie je ešte kandidát, on mal byť kandidát až, hovoril, že možno od marca, od mája, nie? Ale doteraz ešte nie je platný kandidát. A však ešte nie je kandidát, nikto, lebo že auguste sa budú podávať. Vyše prieskum, kandidátky. Lebo tam robia, viete koho? Áno, Molnárovci robia prieskum. Ale viete koho, toto je kandidát hlavný? Áno, áno. Hlavný kandidát je pán ten váš poslanec, jak sa to volá? Jak sa volá? Meričko? Oni ho, počúvajte, však vy to veľmi dobre viete, že kto zadal prieskum. Ale však Meričko nevie, peď vedieť povedať súvislých. Ale viete, kto zadal prieskum? Pozrite si, občianske združenie Zelený ten. A kto je to občianske združenie? Ale viete, kto ich podporuje najviac? No však tento župan, čo máte v Košiciach, nového župana. Nie, ešte raz, ešte ich župan nepodporil, lebo ešte KDH podporu nedostali, ale viete, kto dal prieskum, si pozrite, občianske združenie Zelený, neviem jaký. Áno. A to je presne novinár, ktorý je šéfredaktorom Novin Express, ktoré vydal Chemes a kde je pán Molnár. A jak sa volá, nie ten chlapec malý taký? Nie, taký čierny, vysoký kučeravý, neviem teraz. Keď si dáte tento občianske združenie, taký čierny, no. Viete, tak, ja už to stratil som kontakt. Ja to presne viem, no, tak dobre. Ale tam treba ako podporiť dobrého, silného kandidáta. Dáta nejakého, nie? A nespolčili sa proti vám nejaký tam? Oni sa spolčili, nie? Lebo oni hovorili, Valeval, že bude kandidovať. Nebudete. Ale potom, že píše príkaz od Fica, že vy ste posledná nádej Smeru, posledná ale, bašta. Ale žiadny príkaz, ale na Fico príkazy nedávali. Ale povedal, že vy ste posledná, čo ale, to vie zachrániť. Ale na vždy, že nikto príkazy nedáva, prosím. Ale vážne, Fico povedal, sa niekde vyjadril, že vy ste posledná to zachránite, že by ste mala ísť kandidovať, lebo potom nebude za mi rozprávať. A tak idete kandidovať, nie? Neviem ešte, uvidím, keď ma ľudia podporia. Lebo sa počul, že ste mali meeting s podnikateľmi, ste predstavovali svoje hospodárske výsledky nejaké dobre. Nie, nie, nie. Ale aj schudnutá ste, pozerám aj toto, nie? Počúvajte, nie. No. Podľa prešovskej primátorky, čiže som si zobrala príklad z KDH, ano. Prešovská primátorka každý rok poďakuje ľuďom tak. Za to, že spolupracujú s mestom. Áno. Ktoré, lebo máme aj sponzorov veľa, ktorí nám dávajú na plesy a tak ďalej. Takže podal KDH, som si zobrala príklad a som povedal stretnutie. Ano. S rôznymi skupinami, boli tam aj lekári, sestričky, nie len podnikatelia. A som im poďakovala a som im povedala, že mesto získalo teraz pečať za dobré hospodárenie. Ano. Sme 11% zaťažení. Ako to je, čo za pečať? No, pečať za dobré hospodárenie. A to kto dáva také pečate? Viete čo, dávajú to s podporou Európskej komisie, ale presne by som to vedela povedať. No nie Ineko, lebo Ineko, keď zistilo, že som mala byť, ja som písala list, že som schokan roka v hospodárení, som mala byť druhá, ano. Tak Ineko, a som sa tu ozvala, že čo to má znamenať, pána Jurzica a všetkých, tak mi napísali, že tohto roku zmenili metodiku výpočtu. Jaj. Ale metodiku nezakriete ekonomiku, ano. Či chcete, alebo nechcete. Takže zmenili metodiku, ano. Dúfam, že nie kvôli mne, ale... Ale musím sa pochváliť, farbu máte zelenú, jak ja, pozrite sa, dneska vidíte, krásna zelená farba, všetko, vy už znovu budete ladiť. No vidíte, takže aby ste vedeli, tak čo s tým prvnávim, tam toľko preberáte? No neviem, ja som sa opýtal, že či chce kandidovať, nie, on hovoril, zatiaľ riadi to obec, tam už druhé bolo v obdobie, nie? Vy ste tretie vlastne teraz, nie? Druhé. Druhé tiež? No vidíte. Krasnáke. A nechcete ísť do Kochanovi, tam pôjde tam? No vidíte, takú ponuku som nedostala, to počujem prvýkrát. Do Bardejova som už ponuku dostala od hokejového klubu. Ale on nemá ešte ani pobyt. Od hokejového klubu, že mám ísť kandidovať do Bardejova. Áno. A moja kolegyňa povedala, že vy ju do kúpeľa volajte nerobiť. Ona má tu roboty dosť Humenom. Áno, ale vy máte pobyt stále Humenom vlastne, nie? Čo? Pobyt máte Humenom, pobyt. Humenom máte pobyt. No a možno si dám niekde inde. No, no. Lebo napríklad boli takí primátori, jak je Stupave. No. Hej. Sa volá Maroš, hej. No. A on si kúpil byt v Bratislave, že nebude do Bratislavy, ale chce starostovať v Stupave. To, čo si o tom myslíte? To nie je ako nejaká vizitka, nie? Dobrá, čo pre starostu? No, ja si myslím tak, že v prvom rade sa vždy treba spýtať, že prečo ten starosta odchádza z vlastnej obce? No, no, presne, no. Ja neviem, to sa treba všetky spýtať. Tak. A potom, že možno, jak som počula, že niektorí majú vyššie ambície. Áno. A viete, ak sa hovorí, do dobrého mesta, kde je 11% zadlženia, 2,5 milióna prebytku, kde sa tak dobre hospodári, všetci chcú kandidovať. A nebrali ste taký úver takedy, alebo čo? Nie? Nie. Nie. Také prebytky tam máme? Máme tam také prebytky. No. Teraz zoberieme úver a máme ho schválenie, ale za 0,0 neviem koľko, ale to je o tom, že my to hospodárenie nemôže nastaviť za jeden rok, za dva, za tri, ale my budeme mať, vždycky sme v pohode. Ešte chcem poslednú vec, asi vám, čo vám pípa. Ako lajkujú vám, že ma vidia? Ideme online? Neviem, čo mi to pýtať. Čo? Že... Ja neviem, jak sa hýbete, vás to zameriava, neviem, vám to vybobil. Tak sa vedie, hýbte. Tak ešte, čo som chcel povedať k tomu Humennému. Odbory tam ideme robiť teraz, hej, odborovú organizáciu, tiež aj na meste, v televízii a tak ďalej. Tam na nejaký... odborovú organizáciu? No, my sme máme odborovú organizáciu GIN, hej. No. Už teraz sme nahlasili, teraz zastupujeme už v 60 firmách sme aj inštitúciách na Slovensku. Odborová... A Molnára nebudete robiť? Že tam môžeme, aj tom Chemlo nechcem ísť. No, tam šikanuje ľudí, no. Dáva im 200 eurové pokuty. Toto firma na E, alebo jak sa to volá, nie? No, tak tam pôjdeme. Nechcú tam prejsť. Aj tam pôjdeme, už aj tam sa prihlasili, sa mi zdá. No. Lebo...
A u mňa čo budete robiť na odboru v meste? My máme všetko. Tak budeme rokovať, keď budete vy prepúšťať organizačné poriadky, menej a tak ďalej, budete musieť zónou rokovať, to budeme stretávať už. Lebo teraz sa stretávame iba z vašej dobrej vôle. My teraz nič nejdeme prepúšťať. Ja viem, ale... Ale keď je organizácia, ale my nebudeme môcť s vami rokovať. My môžeme Prečo? Rokovať len s organizáciou, ktorá je v meste vytvorená z pracovníkov mestského úradu. Pozor. No. Zákon je taký, aj ústava hovorí, odborové organizácie nesmú byť obmedzované a všetko, hej. Môžete mať 10 odborových organizácií, hej. Potom môže sa zaviesť spor napríklad, tu sa potom dobrý mediátor a sa tam robí spor o to, ktorá má prevahu, tá odborová. Ale to musia byť zamestnanci mesta. Ja, áno, a vy nie ste zamestnanec. Ja som šéf odborovej organizácie a zastupujem zamestnancov. Uvidíte, inšpektorát práce vám to príde, vám to vysvetlí, viete, ale možno naštudujete zákon predtým, alebo pozrite si pár mojich videí a uvidíte. Teraz sme podali ďalšie žaloby a všetko. Začíname zastupovať proste pracovníkov po celom Slovensku, viete. A ešte jednu poslednú takú zaujímavú som mal. No predstavte si. Aj technické služby ideme robiť, hej. Po celom Slovensku to je nekvôli vám, viete, ako no. No, takže budete kandidovať možno. Uvidíme, ešte si premyslím, keď ma budú ľudia budú chcieť podporovať. Predstavte si. Ja rozmýšľam, že nepôjde na prezidenta, viete, už len kvôli reklame, že si nepozbieram 15 000 podpisov. Ja je to, že už kvôli tomu ste zanedbali na Humene, že pejte na prezidenta. Tak nebudem dvakrát do jednej. Preto tam dvakrát do jednej. No, ako tam, viete, tak to je... Ale ste to globálne slúbili, treba povedať. Voličom ste to slúbili, voličom ste to slúbili. Ste ma tu naháňali, no? Že vy určite budete kandidovať, tak. Že všetko, no a teraz čo? Sľub nedodržíte. Tak ja som pozor, ja som nesľúbil, som povedal, že zrejme pôjdem. Ale ste slúbili, ja však, to ste ma naháňali, ja to video. No. A tam mali tú podporu, tých 26, vlastne teraz bolo ten prieskum robený Humenom, vy ste vyšli asi jak prvá, ale... Nechápem, jak tomu meričko vyskočil 26%. A nie, ja, mal som 100 ľudí na Facebooku, ja to tiež nechápem. No, to také hlasovania, viete, ako primitívne. Viete, ako to napísala jedna pani blog, ja som ju potom kontaktovala z Bratislavy, a ona robí v nejakej americkej firme, hovorila mi, tak verím, že ak na to prepočítala, je bývalá Humenčanka, až mňa prekvapila milo. Ano. A je to na pravde, aj neviem, jak sa volá, ale a ona napísala, že si prepočítala ten prieskum, bude Humenčanka. A že ako môže byť, že všetci sú 100% rozhodnutí rok pred voľbami. Ano. Že keď spočítala tie percentá, to som ani ja nevidela. Ano. Potom prepočítala na počty hlasov, koľko by to vychádzalo. Ano. To sa mi páčilo. Takže zistila, že vlastne, aké to môže byť prieskum, že to sú školácké chyby toho prieskumu. Ano. Keďže jednoducho nemôžu byť ľudia 100% rozhodnutí, že keď spočítate, vám vyjde 100%. Ano. Že, a to má pravdu, lebo ja mám niekedy 20% rozhodnutí pri prieskume. Ano. Čiže ten prieskum bol podľa mňa napísaný niekomu ušitý na mieru. Áno. A viete komu? Meričkovi, aby ho KDH podporilo, no. Lebo tam sa hrá o podporu KDH. Áno, oni podali čísla potom, jak vy hovoríte, čísla treba, hej? Áno, a vidia čísla, už áno, Meričko. KDH mi povedali, že podporia len človeka, ktorý pôjde stranicky, že nepodporia nezávislého. Áno. A že, tak tam je to, tak ako im povedal, to není message pre voliča, to je message pre politické strany. No, takže vidíte. My to tak čítame. A keby som prišiel za vami podpísať kandidatúru na prezidenta, lebo tam stačí 30 poslancov a 15 občanov, vy podpíšete? No tak by ste ma sklamali, keď idete do meno kandidátu. Teraz ma to napadá. Musím si premysleť, viete, keď niekoho sklamete, jak môže sklamaný občan potom na to reagovať. Ja, ste ma sklamali. A čo by ste mňa vládať, keď som išiel do umeného? Nebudete vy kandidovať, pôjdem ja? Ja som čakala, že dodržíte sľub. Prajem vám pekný deň, pán. Tak možno sa zmeráme si síly, to ešte nie je vylúčené. Hej. No dobré. Pozdravte pána Fica. No. Všetkých stretneme dneska. Ale tlačovka sa neuskutočnila. Sklamal som Maľovu. Nič, tma. Nikde nikoho. Moje papieriky sú kde? A tu sú moje papiere. Ja, taký som bol. Sekundu, pozbierame. Idem. No, tak ideme. Potom si dopojeme o tej inšpekcii, lebo ja už tu nevládzem. Ideme ešte raz. Posledná kontrola, idem. Vidíte, tu je to. Strácame trpezlivosť, nová koncepcia fungovania policajného zboru a jeho inšpekcie.
Kaliňák zavolal, zrušili. No, tak si pozrite, že pár záberov z parlamentu. Aj to dneska bude videjko. No, čo to takto? Na chvíľu. Tuto náš hlavný asistent, herr generál Donkavický. Ideme ďalej. Dobre, vyslovedal som dneska. Počujeme tu. Tu sa tuto dneska... Ešte, ale... Zrušili mi tlačovku. Píšel som, zrušili tlačovku inšpekcii, vieš? Žiťanská mala robiť o tej inšpekcii. Náhle sa tu zrušilo. Nech sa páči. Ako z mosty strátili...